Ja som mal spolužiaka, ktorý spolu s jeho otcom zabili jedného týpka, ale teraz no joke. What am I? Wow. Ako je možné, že práve ja otváram peky vo FIFA a niekto mi tu reálne ide písať kriminálne veci? Na ferovku. What? To kde som sa dostal teraz? Ja mu teraz neviem, či sa mám báť, alebo... O, rule breakers, non-walkout, Francúz, EU. OK, druhýkrát nám padol tento tu repart. Druhýkrát na dnešnom streame, čiže dokopy 6. rule breakers karta.